Zprávy televízie Severka. Hokejoví juniori MSHKM Žilina sa v tomto ročníku najvyššej juniorskej súťaže prebojovali medzi 4 najlepšie družstvá. Ich súperom boji o postup do finále boli hráči Dukly Trenčín. Séria hraná na 3 víťazstva začínala v Trenčíne. Po prehrách Žilinčanov 2-5 a 2-4 prišiel na rad tretí zápas v Žiline. V prvej tretine si hostia vytvorili zásluhou Dominika Briestenského dvojgolový náskok, ktorý sa ukázal ako rozhodujúci. V druhej tretine najskôr znižoval v 37. minúte Patrik Rogoň na 1-2, ale Trenčania dokázali v presilovke opäť odskočiť na 2 góly. Necelé 2 minúty po góle domácich sa presadil hostujúci Tomáš Hrehuš. V úvode záverečnej tretiny stačilo Žilinčanom 17 sekúnd na strelenie druhého gólu. Jeho autorom bol opäť Patrik Rogoň. V záverečnej powerplay Žiliny sa k puku dostal Dávid Hrenák a rozhodol o víťazstve Trenčína 4-2. Čím viac sme niekedy dneska chceli, tak tým viac ako keby nám to zväzovalo aj v ruky. Až poslednú tretinu si myslím, že sme boli lepší tímov ako Trenčín. Sme ich napadali, hrali sme dôrazne. Bohužiaľ, tie šance, ktoré máme, nepremeníme. Musím pochváliť samozrejme aj brankára Hrenáka z družstva Supera, ktorý predvedol fakt veľmi dobrých zopár zákrokov. No a ako to už býva aj v tej sérii, alebo v tých zápasoch, čo sme hrali aj v Trenčine, tak dneska sa to znova potvrdilo. 2 góly, nahodené puky z predbránku, skrumáš, padlo im to tam. Nám takéto góly nepadajú, nevieme to nejakým spôsobom chytať, takže myslím si aj to, takéto playoffové góly vlastne rozhodli. Hokejisti Dukly Trenčín vyhrali sériu zápasov so Žilinou 3-0 a postúpili do finále tohto ročníka najvyššej hokejovej súťaže juniorov. Bolo to ťažké sa do toho zápasu naštartovať a dostať. Veľmi dobre sme začali úvod, prvá tretina, vyhrávali sme 2-0. Potom sme takticky veľmi dobre zahrali druhú tretinu, stále sme boli vo vedení. Škoda tej záverečnej úvodu tretej tretiny, ale chlapci chceli, išli za tým víťazstvom svojim a dokázali to, takže veľmi dobrý výkon od všetkých hráčov, dneska kolektívny. Takže gratulujem chlapcom víťazstvu a super, takisto veľmi dobrý výkon, takže dobrý zápas. O druhom finalistovi sa rozhoduje medzi hráčmi Slovana Bratislava a HC 05 Banská Bystrica. V sobotu vyhrali Bratislavčania v Bystrici 4-1 a ujali sa vedenia v sérii 2-1 na zápasy. My sa zodpovedne pripravíme, ako celú sezónu sa budeme pripravovať a myslím, že ideme za svojím cieľom, za tým titulom, tak spravíme preto všetko, aby sme dôstojné zápasy odohrali a podali čo najlepšie výkony a aby sme tie zápasy zvládli aj psychicky, aj takticky. Na Žilinčanov čaká súboj o tretie miesto. Ich súperom bude porazený zo súboja Slovan Bratislava Banská Bystrica. Predpokladám, že to bude Banská Bystrica, keďže Slovan vyhrala 2-1 na zápasy a má tam kvalitný kader, tak si myslím, že Slovan postupí, aké to ešte nie je jasné. Ale myslím si, že Banská Bystrica bude hrateľnejšie ako Trenčín, ktorý je fakt ako špičkové mužstvo a ktoré má 30 veľmi dobrých jednotlivcov a ešte zopár hráčov majú váčku. Takže myslím si, že bude mať určite väčšie šance. Aj chalani, ktorí prišli záčka nám pomôcť, sa určite zohrajú a aj do systému pôjdu, tak myslím si, že tam budeme mať väčšie šance. Prvé dva zápasy budú hrať Žilinčania vonku. Tretie stretnutie o tretie miesto sa bude hrať v Žiline 29. marca. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.